Prečo sú tohto ročné majstrovstvá Európy v kanoistike na divokej vode zelené? Prvýkrát v histórii vrcholného podujatia v kanoistike na divokej vode bude na dopravu realizačného tímu športovcov a fanúšikov použitá technológia CNG, respektíve vozidlá, ktoré ako zdroj energie využívajú stlačený zemný plyn, čo myslím, že všeobecne známe, že práve toto palivo je veľmi ekologické. A kanoistika na divokej vode ako nádherný outdoorový šport má k prírode veľmi blízko, aj všetci naši športovci sú tak dosť prírodne založení ľudia, tak sme šťastní, že náš generálny reklamný partner, spoločnosť SPP, takýmto zásadným spôsobom vstúpila do podpory tohto podujatia, do podpory nášho tímu a že budeme sa môcť ako prví na svete hrdiť s tým, že usporadúvame šampionát, ktorý sa úplne právom môže označovať za taký zelený.